keď to mám tu 6 dní, to je odteraz na tú 4, áno. No to taky dám ako ten už, že to bude sekať. No tam radšej nie, lebo tam bude lagovať. To koty nechcem dávať. Ty kokso, ty misie. No vidíš to. 6. A tam bude 19. Áno, toto 4, to nabiem to. Ide do tej 4, áno. Tam bude tá Android. Kukul. Boj 3. To bolo. To som nevedel. Handa. Som sa nesiel. Som to pozeral misie. Načítaj sa. Sa to aj uloží? Tá páska bude? To až čo? To tam niečo tam. Je to kazeta? To je Androidko. Čo? A kurde to vyskutne, dúfam, že vás zabije, dúfam, že nie. Ahoj. Ty padaj preč. Musel otočiť? Tam si... Tak sa pozriem, to čo je. Tu mám biele oči. Tak sa koľkej ráno. Máš ten save? Tento save? Počkaj. Ne. A jdu merknúť, tam mám. Počkaj. 3 hodiny. Keď tam naspäť. Dobre, to je 6. Když je tam 6 stále. To sa asi zabogávalo. Čo je tohle? Ja to je mapa do rečí, ja? Ne.